Tak poďme na to. Urobíme si energy pool. V podstate energy pool si môžete vlastne pozrieť aj potom zo záznamu. A skúste si urobiť okolo seba pohodlie, aby vaše telo bolo v pohodlí. Môžete si sadnúť k energy poolu a dať si nohy na zem, ale môžete si aj lahnúť a proste dať sa do takej tej energie relaxu. A skúste pozvať k sebe na tento energy pool energiu Zeme, aby bola prítomná táto energia v podstate pri vás a s vami počas vlastne celého tohto energy poolu. Energia Zeme je vyživujúca, starostlivá, generatívna, je to radostná, hravá energia. A skúste sa v podstate len dotknúť svojho tela a ak sedíte, tak sa vlastne dotknite sa chodidlami Zeme. A skúste si byť len vedomí a vnímať vlastne vaše fyzické telo. A vnímajte aj to, že nie ste len svoje fyzické telo, že ste viac. Že vaše vedomie dokáže ísť aj ďalej ako vaše fyzické telo. Takže ak sa vám podarilo uvoľniť s vaším telom, len ho držte a vnímajte svoje telo a skúste so svojím vedomím teraz expandovať na veľkosť miestnosti, v ktorej sa nachádzate. Skúste sa zhlboka nadýchnuť tú energiu do seba a proste len s vedomím expandovať na miestnosť, v ktorej sa nachádzate, na veľkosť krajiny, v ktorej sa nachádzate. Skúste expandovať na veľkosť celej Európy a môžete expandovať na veľkosť celej našej planéty so svojím vedomím. A stále sa dotýkate nohami Zeme, ak sedíte, stále ste si vedomí svojho tela, len vaše vedomie sa zväčšilo a prenieslo a expandovalo až na veľkosť celej našej planéty. A teraz skúste skrz vaše chodidlá natiahnuť do celého vašeho tela zo Zeme energiu, ktorá je vyživujúca, energiu Zeme. Keď idete niekde do prírody, len sa tak prejsť, tak tá energia je tam prítomná. Je tam veľmi ľahko citeľná. Veľmi ľahko sa jej viete dotknúť.
keď sa idete niekde prejsť. Vnímate energiu, ktorá je vyživujúca, generatívna, radostná. A skúste túto energiu teraz vťahovať do celého svojho tela, cez chodidlá, cez vaše nohy, cez brúško, cez ruky a cez hlavu von. A keby to bolo, keby táto energia vám bola dostupná každý jeden deň a každú minútu toho dňa, čo by potom bolo možné? Čo ak môžete v každej situácii pozvať túto energiu zeme ku vám? A skúste teraz pozvať k sebe aj energiu vesmíru. A skúste teraz ťahať energiu z hora, do svojej hlavy a do celého svojho tela a pozvať celý vesmír, aby vám prispel. A zase skrz celé svoje telo a cez nohy a ak sa vám dá, tak si dajte pred seba ruky, pred solar plexus, pred brúško a vytvorte oboma dlaňami takú ako keby energetickú gulu. Nespájate rúčky, len ich proste máte k sebe natočené. Niekto bude mať malú gulu, niekto vytvorí veľkú guľu. A skúste len túto energiu, ktorú ste teraz pozvali, vložiť do tejto gule. A skúste len z tejto expandujúcej energie ťahať také tie trblietky, proste energie smerom k sebe do tejto gule skrz všetky kontinenty, skrz celú planétu, skrz všetkých ľudí. Skrz celú zem. Stále ťahať energiu do tejto vašej gule a skúste sa len navnímať, čo by ste chceli vytvoriť. A možno budete vnímať obraz toho, čo by ste chceli vytvoriť v roku 2024. Možno budete vnímať len energiu toho, čo chcete vytvoriť, a skúste to vložiť do tej svojej energetickej gule, čo by ste chceli expandovať v tomto roku, ktorú oblasť. Aké energie by ste chceli, aby sa začali okolo vás objavovať? Čo je pre vás priorita? S akými ľuďmi sa chcete stretávať a tvoriť?
A len to vnímajte a skúste tie energie vkladať stále vlastne do tej vašej gule. Skúste tam pozvať energiu ľahkostí a len ju vnímať. Ako sa cítite, keď vám je ľahko? Skúste tam pozvať energiu radosti. Skúste tam pozvať energiu, keď viete, že vám niekto kryje chrbát. Že tí ľudia, ktorí sú okolo vás, vám kryjú chrbát. Skúste tam pozvať tú energiu. Čo je ďalej pre vás prioritné? Skúste tam pozvať energiu vedomia, energiu tvorivosti. Čo ďalej by ste chceli pozvať, aby tam bolo? A skúste tam dať všetky energie, ktoré vás napadnú, ktoré by ste chceli mať zastúpené okolo seba v tom novom roku, ktoré sú pre vás dôležité. Kde vy chcete, aby sa uberala vlastne tá energia toho roku. Čo vy chcete expandovať. A tam tomu, čo vlastne venujeme energiu, tak ono v podstate to rastie, takže je na nás, čo vlastne budeme vytvárať, je na nás, čo budeme venovať pozornosť a je na nás vlastne, kde v podstate upriamíme našu myseľ. A teraz skúste z tejto energie, z tejto vašej gule, ktorú máte pred sebou, poslať malé trblietky každému, kto je ochotný tú energiu zachytiť. Ale mu pošlite malé trblietky. Každému, komu môžete byť vy prínosom. Každému, kto môže byť prínosom pre vás. Skúste mu poslať z tejto energie malé trblietky. A vy tých ľudí ešte nemusíte poznať, len im buďte ochotní poslať trblietky z vašej energie. Buďte ochotní poslať trblietky energie z tejto vašej gule ľuďom, ktorí chcú byť prínosom pre vás a vy môžete byť prínosom pre nich. Skúste poslať túto energiu ľuďom, ktorí ju budú ochotní zachytiť. Ktorí vás hľadajú, ale možno ešte vás nepoznajú. A teraz znova ťahajte energiu k sebe. Zase naspäť do tejto svojej gule a ťahajte skrz celú zem
vyživujúcu, starostlivú, generatívnu, radostnú, hravú energiu. A stále si buďte vedomí svojho tela, ale zároveň vedomím sa snažte expandovať mimo priestoru, v ktorom sa nachádzate. A len ťahajte energiu do svojej gule skrz celú zem, skrz celú planetu. A buďte ochotní z tejto energie poslať trblietky energie ľuďom, pre ktorých môžete byť prínosom, ktorí môžu byť prínosom pre vás, ktorí môžu prispieť vašej tvorbe, kde vy môžete niečo odovzdať. A len posielajte malé trblietky tejto energie každému, kto ju je ochotný zachytiť. Každému, kto vníma, akým prínosom môžete pre nich byť. Každému, komu môže táto energia prispieť. A skúste len poslať malé trblietky tejto energie každému, kto je pripravený zachytiť tomu, čomu sa venujete, alebo tomu, čo chcete vytvoriť. Pre koho môžete byť prínosom? Kto môže byť prínosom pre vás? A všetko, čo to nedovoľuje, tak to len znehodnote a pretvorte. A akou energiou musíte ochotní byť, čo musíte urobiť, čo si musíte vybrať, aby ste všetko toto boli schopní zaktualizovať v úplnej ľahkosti o to, o čo ste žiadali predtým, kým sme to začali tvoriť. A skúste tiahnuť ešte raz energiu smerom k sebe, od všetkého a od každého, kto môže byť prínosom pre váš deň, pre tvorbu, ktorú chystáte, pre celý rok. Kto vám môže byť prínosom v tom, čo chcete vytvoriť? Len požiadajte o tú energiu. Vy ešte nemusíte poznať tú osobu. A skúste len o ňu požiadať. A skúste sa naučiť len žiadať. A skúste byť ochotný aj prijímať, byť ochotný prijať to, o čo žiadate. O čo žiadate? Žiadate o viacej klientov, o viacej tvorby, o viacej cestovania,
o nové zážitky, o ľudí, ktorí vám budú prínosom. A skúste len vnímať tú energiu, čo túži vytvoriť vaše telo. Skúste zahrnúť to telo do tej tvorby. Skúste vnímať, čo túži vytvoriť vaše telo. Kde chce vaše telo prispieť? Čo mu robí radosť? Čo je pre vaše telo ľahkosť? A skúste z tejto vašej gule, skúste im poslať trblietky tejto energie. Nech sa nachádzajú kdekoľvek. Skúste poslať trblietky tejto energie komukoľvek, kto chce prispieť vám, komu môžete prispieť vy, kde je simultánna výmena energie. Skúste ju poslať ľuďom, ktorí budú za vás vďační. Ktorí budú vďační za to, čo pre nich tvoríte. Alebo čím im môžete prispieť. A všetko, čo vám to nedovoľuje vnímať, aj akým darom ste vy a príspevkom pre tých ľudí, môžete to znehodnotiť a pretvoriť. A všetko, čo vám nedovoľuje tvoriť svoj biznis alebo tvorbu v ľahkosti, môžete to znehodnotiť a pretvoriť. Ja vás tej energii ešte nechám a môžete v tom kľudne ešte pobudnúť a len vnímať a môžete ešte stále vkladať tú energiu toho, čo by ste tam chceli zapojiť a možno vás to napadne aj neskôr. Stále to tam môžete potom vložiť do tej svojej gule a len sa s tým hrať. A určite si urobíme aj ďalší energy pool, keď mi to príde. A budeme robiť možno tie energy pooly častejšie, ale energy poolom sa vlastne dá prispieť napríklad, keď vás čaká náročný deň v niečom, alebo chcete vlastne prispieť v podstate tej svojej tvorbe, alebo keď žiadate o niečo nové, tak vlastne si môžete urobiť energy pool a takýmto spôsobom vlastne len ťahať tú energiu k sebe. Pretože my nie sme iba telo, myslím fyzické telo, ale sme tiež energia. A všetko okolo nás má určitú energiu. Je nejakou energiou. Aké energie chcete zahrnúť vy do svojej reality? A všetky energie, ktoré vám nechcú prispieť,
a ktoré pre vás nevytvárajú viac. Buďte ich ochotní pustiť. A všetko, čo vám to nedovoľuje, tak znehodnote, pretvorte aj to, aby ste mohli pozvať nové energie. Nových ľudí, nové energie. Nové energie ľudí, ktorí chcú s vami niečo spolutvoriť. Tak ja vás nechám. Idem vám to nazdieľať. Ahojte.